Symbolizuje Rómov a že aj u Rómov sú... The organizer of the Budapest Pride and also a member of the... Dnes som prišla z toho dôvodu, že si myslím, že je dôležité podporiť takúto akciu a myslím si, že je dôležité, aby ich bolo čím viac. Ľudia sa svojou odlišnou sexuálnou orientáciou tak nejak nevyťahujú. Potom ľudia o nás nevedia ostatní a myslia si, že my sme nejakí čudní. Tak som sa prišiel ukázať, že som na seba hrdý a že je nás veľa. Českej republiky. Ja som zo Slovenska, manžel je z Talianska, zo Sicílie. Thomas, er bude rušiť na tri tieto vede. Dávaj tam, že tu dá. Mám na tým nefek, homosexuálny. Lepšie pripravení. Som sa prišla kvôli tomu, že si myslím, že takéto veci ako práva homosexuálov sú úplne normálna vec a že by mali byť v každej normálnej a demokratickej krajine úplne bežné a že je to prirodzené právo pre všetkých ľudí a tak by sa nikto nemal starať o toho, že kto koho ľúbi.